Dnešný príbeh je z dielne Tokára majstra Eduarda Hubku, z miesta, ktoré na vás dýcha vôňou dreva. Svoju dielňu si zariadoval sám, k základnému náradiu postupne pribudli i gáter, či svojpomocne zhotovená vlnovačka na ohýbanie plechu. Po spílení stromu nechá drevorok schnúť, potom ho nareže na fošne, ktoré schnú ďalšie 2-3 roky. Následne z nich vyrába polotovary, ktoré pripravené ležia ešte ďalší rok. Základ jeho sortimentnej skladby tvoria misky a svietniky rôznych veľkostí a tvarov vybijané tenkým mosadzným plechom. No svoje miesto si v nej nájdu i dózy či šperkovnice. V roku 2018 mu bol za jeho dlhoročnú prácu udelený titul Majster ľudovej umeleckej výroby.